Rozhlas a Televízia Slovenska uvádza nominácie ceny nadácie Tatrabanky za umenie 2015 v kategórii audiovizuálna tvorba, film, televízia a rozhlas. Film Deti je poviedkový celovečerný hraný film, ktorý nesie v sebe tému vzťahov rodičia a detí, deti a rodičia. Čiže vzťahy, ktoré sú nám dané, s ktorými prichádzame na tento svet a ostáva nám len sa k ním nejak postaviť, nejak ich riešiť, nejak ich vylepšovať. Som si chcel vyskúšať hraný film. Hraný film, ktorý by sa približoval k životu, ktorý by mal dotyk s realitou. Preto som si vyberal aj nehercov, vybral som si skutočné priestory, lebo pre mňa vo filme je dôležitá autenticita. A je to jedno, či to je dokumentárny film, alebo hraný, alebo animovaný. Keď to dýchá nejakou skutočnosťou, ktorej ja uverím, tak to je pre mňa autenticita. Ja som vsadil na tú kartu, ktorá myslím si, že do určitej miery sa mi aj naplnila, že tí herci niečo prinášajú tým nehercom a tí neherci niečo tým hercom. Tí herci zrazu boli veľmi civilní a vedeli ako keby sa naladiť na to obyčajný život, jednoduché prežívanie situácií. A tí neherci zase chytali nejakú disciplínu. Začali chápať, že čo od nich chcem cez tých hercov. Takže tie spojené nádoby ako keby veľmi dobre fungovali. My sme hľadali taký ten ako keby priestor na poli. Vytvarná realita, ako keby som povedal. Že nechceli sme ísť až do nejakého extrémneho vizuálneho stvárnenia, ale zase sme dávali pozor na estetickú a vizuálnu stránku. Takým motivom bolo vždy, že ako keby robiť najmenej strihov. Lebo čím ten záber je dlhší, čím menej strihneme, tak tým narúšame ako keby tú realitu. A je to ako keby viacej uveriteľnejšie, čo som vychádzal pri tých dokumentárnych filmoch. Že ten strih je asi najsilnejší taký ten filmový prvok, čo sa týka takého sochárčenia v čase. Niektoré témy vychádzajú z dokumentárnych projektov a filmov, ktoré sa do dokumentu nedostali. A teda ten hraný film mi prišla forma, kde to môžem prerozprávať. Ale veľa vecí ma inšpirovalo aj zo života okolo mňa, možno z detstva a možno z vecí, ktoré som videl okolo seba. Film je komunikačný priestor s divákmi a ak sa to aspoň jednému diváku dostalo možno ten tajný odkaz, tak som rád, že možno to niekomu otvorilo oči, alebo nehovorím, že dalo návod na život, ale pomohlo sa na niektoré veci pozrieť inak. Jaro Vojtek, režisér filmu Deti. Koza je môj kamarát. V podstate je to o jeho živote, o jeho problémoch a o tom, ako sa nad tým zamýšľa a ako ich zvláda. Myslím, že ak ten film má nejaký úspech, tak to veľmi súvisí s tým, že ten divák vie, že sa díva na reálnu postavu a na reálny príbeh. Tých tém je tam veľa, je to o priateľstve, je to o láske, je to o tom, čo si myslíme, čo má hodnotu alebo nemá hodnotu. Či ten film je o športovcoch, tak samozrejme je, lebo sú tam dva olympijskí športovci. Som si tiež predtým neuvedomil, že vlastne prejsť v nejakej úspešnej športovej kariéry do obvodzovkách obyčajného života, kde predtým ste zvyknutí, že máte každý deň zaplavu adrenalínu, relatívne úspech a sledovanosť a zrazu ste akoby nikto a je ten taký zlom v tom živote. Ich sa dotýka, že zažili ten prelom socializmu a vlastne úvodzovka kapitalizmu a vlastne sa nevedeli transformovať akoby do tej novej doby a skôr je to trošku pre mňa akoby príbeh tohto, že tí ľudia niektorí vlastne to nezvládli a ten život sa im skôr išiel dole kopcom. Čo nie je prípad iba športovcov, ale veľa ľudí, čo vlastne akoby nepochopili tie nové pravidlá a proste sa im teraz moc nedarí. Tým, že to boli vlastne neherci, tak tie atmosféry a tie emócie sa museli vytvárať buď krajinami alebo vlastne tými obrazmi a samozrejme tá Martinová Kolárová kamera tam hrá veľkú úlohu. Sme si povedali, že ten film by mal vyzerať ako jeho fotografie, lebo teda mne sa teda jeho fotografická práca páči a snažili sme sa to nejak by zachovať. Jednak aj tou statickosťou tých záberov, že sme tým pracovali toľko s fotografiou a nie ako s filmom.
my sme vlastne jednak chceli akoby nabúrať tie filmárske klišé, teda jednak nejakého sociálneho filmu, road movie alebo boxerského filmu, ale aby aj to klišé takého človeka, ktorý akoby sa má zle, že neznamená, že tá postava musí byť pasívna alebo apatická, že môže akoby stále bojovať a snažiť sa ten život zmeniť, a to samozrejme ešte neznamená, že sa mu to podarí, ale tie životy môžu byť rôzne a treba proste sa nad tým zamýšľať a akoby bojovať. No. Nikto nám nezaručí samozrejme nejaký pozitívny výsledok, ale nezmyselné to vlastne skúšať, čo teda ten Peter sa mi zdá v tom filme sa neustále pokúša s takým, by som povedal, stoickým a možno jednoduchým spôsobom, ktorý možno, že je ako v tomto prípade bolestivý, ale o to podľa mňa má tú silu a hĺbku. Ivan Ostrachovský, režisér filmu Koza. Najväčší problém niekedy, ten ľudský, je strach. Ten strach vychádza podľa mňa z toho, že to nepoznáme. Tak mal som taký pocit nechať nejaký odkaz, že sa nemáme bať inakosti. Autizmus je zaujímavý tým, že má veľmi široké spektrum. Ani jedno dieťa, ktoré má autizmus, sa na seba nepodobá. Každé dieťa s autizmom má úplne iné prejavy, ale dá sa to nejak charakterizovať takými základnými, možno 5-6 momentami, ako je Aspergerov syndrom, autizmus a tak ďalej. A preto som si vybral tie 4 postavy, ktoré hovoria za každý typ toho autizmu. Takže som ako keby chcel pomenovať rôzne druhy alebo rôzne formy tejto vývinovej poruchy. Film sa prelína aj s ich rodičmi, ako zápasia s týmto problémom svojich detí. Takže není to čisto len o tých deťoch, ale aj o hrdinstve rodičov, ktorých sa o nich starajú. Prvý rok aj pol, možno dva, boli také, že som chodil do rodín, stretával sa s deťmi a ich rodičmi bez kamery. Snažil som sa, aby keď prídem do toho priestoru, sa necítili vyrušené. Aby keď prídem, neboli z toho nervózne, neisté. Takže po tom roku aj pol, dva, už keď som prišiel, tak to bolo veľmi prirodzené. To vnímanie, ako keby som sa musel naštelovať, ako oni vnímajú ten svet okolo, tak ja som sa do toho musel vmestiť alebo byť ich súčasťou ich sveta, že nemohol som byť ja nad nimi, ale spolu s nimi. A pochopiť vlastne, keď niektorý strašne rád maloval, pochopiť, prečo to maluje. Milan mal hrozne jedna postava, mal hrozne rád električky, tak som sa s ním nachodil po Bratislave električkami a chcel som pochopiť, že prečo má rád električky, čo ho baví, až potom som mohol vychádzať z toho filmu. Takže tých 7 rokov nebolo o hľadaní, že ako ten film natočiť, ale 7 rokov bolo pochopiť autizmus, čo to vôbec je. A potom, keď sa mi to podarilo, tak už som začal film dávať dokopy, ale to bolo priebežné, že som niečo natočil, zase som bol za ním bez kamery, pochopil som niečo a tú situáciu som sa znova pokúsil natočiť. Také východisko bolo, že to bolo ako keby hrou, že ich bavilo hrať sa, ich bavilo s tou kamerou ukazovať miesta, kde chodia, čo ich baví. A musel som veľmi jemne pracovať s tým, že nemohol som ich do ničoho nútiť. Musel som ich nechať ich prejaviť vo svojom správaní také, aké sú, ale zase som sa musel dbať na to, že čo chcem filmom povedať. Ale keď si už zvykne na tú kameru, už keď som prišiel, tak vedeli, že sa ideme v úvodzovkách zabávať. Takže takýmto spôsobom som sa k ním dostal a bolo to už potom také sympatické stretnutie. Jaro Vojtek, režisér filmu Tak ďaleko, tak blízko. Cena nadácie Tatrabanky za umenie 2015.